Naša škola čoraz častejšie implementuje prvky kariérovej výchovy do edukačného procesu. Umožňuje nám to prvý online portál, ktorý vznikol na Slovensku, portál.karierko.sk. Prečo sme sa rozhodli začať implementovať tieto prvky do výchovno-vzdelávacieho procesu? Reflektujeme tam tak na aktuálne potreby spoločnosti, pripraviť a poskytnúť našim budúcim deviatakom čo najlepší rozhľad, prehľad pri výbere strednej školy, čo im umožňuje ľahšie rozhodovanie sa, akú strednú školu si zvolia, a to následne uľahčí ich prestup do sveta, respektíve na trh práce. Žiaci sa vďaka tomuto portálu majú možnosť profilovať už od 3. ročníka základnej školy a veríme, že to povedie k úspešnému uplatneniu na trhu práce. Táto platforma pomáha nielen výchovným a kariérovým poradcom, ale všetkým učiteľom využívať inovatívne metódy, interaktívno-zážitkové techniky, rôzne hry, testy a dotazníky. Ponúkané aktivity sú zamerané na rozvoj komplexnej osobnosti žiaka, zmyslov, stimulujú pamäť, podnecujú hravosť, zdravú súťaživosť a sebapoznávanie, rozvíjajú u žiakov schopnosť rozhodovať sa a vybrať povolanie, ktoré ich bude napĺňať. Zameriavajú sa na aktivitu žiaka, učiteľ plní len úlohu facilitátora. Veríme, že tým, že už 2 roky využívame tieto aktivity, portál karierko.sk, zavádzame ich do výchovno-vzdelávacieho procesu, veríme, že sa otvoríme smerom k svetu práce a prispejeme u žiakov k rozvoju zručností, potreby ich pre budúce povolanie.